Dostala loptu na hlavu Satinovej. Jej spoluhráčky idú po ľavej strane. Vo vnútri 16-ky už je pripravená a výborne páliaca kapitánka Cmoríková. Pekná lopta. Karolina Kosová môže vypáliť k žrdi. Podarilo sa jej to. 16. minúta. Otvárací presný zásah Karoliny Kosovej. Mišutová. Môže si vybrať, či to dá Bystákovej. Urobila teda túto prihrávku a výborne. Alberti sa vracia dozadu, ale Kroneková medzi tým vyprodukovala túto prihrávku na Bystákovú. Štandardná situácia, krásne. Strelecký pokus Niny. Cmoríková môže ísť dopredu, získala náskok pred Čičmancovou, ale čo to teraz zahodila? Diana Lauková a prišla Diana Bieliková. Takže toľko k aktuálnym zmenám v druhom polčase. Sa od nej očakávalo Bieliková. Vybrala sa dopredu vyskúšať šťastie.